šivralo? Hák na strechu! A komu si dalo? No, ale... Ja bol ešte poruch. Asi nepojde. Aj by si mal okolo zavrieť, podľa mňa. Yeah.
Pomaly! Pomaly cez spojku! Dobre! Yeah.
Wolfie, aj vyššie. Môžeš. Netruba, dávaj! Na to trubíš! Thank you.
metr, že si už to nemá. Yeah.
Zabíjak. Nie, dávaj, ty počíme. Nie, už ma nemusí po krabánu od oného. Na boho ďubne, na boho. Nie, to mám. Zá tu výšku, zabier tu.